Priatelia, je mi fakt smiešne z tých mimovládnych aktivistov. Neviem, či sú tak jednoduchí, alebo tak naivní. Včera som o tom ešte len hovoril a dnes sa to už stane. Na úrade vlády nejdeme mimovládkám po ruke a tak nastúpili spriaznené médiá. Neprešlo ani 24 hodín od nášho včerajšieho videa s Richardom Glukom, kde sme avizovali v upratovanie politických aktivistov na úrade vlády a čo sa nestane. Dnes presne napoludne na Rádiu Express sedia dvaja bývalí globsekácii pán Milo, a bývalá šéfka boja proti hybridným hrozbám pani Saviris, ktorí sa museli porúčať pre svoju politickú zaujatosť a hodinu vyplakávajú, aký sme my zlí a akí oni boli dobrí. Neuveriteľné. Tak poprvé. Okamžite podávame podnieť na reláciu Braňozávodský naživo na Radu pre mediálne služby pre jej totálnu zaujatosť. Nikdy nebudeme akceptovať jednostrannosť relácie, kde vystupujú len ľudia z mimovládok, a druhej názorovej strane nebol poskytnutý absolútne žiadny priestor. Samozrejme, pán Závodsky ako moderátor im len ochotne robil politickú štafáž, čo mu veľmi neprekážalo, keďže vieme, že politicky je s nimi jedna ruka. Po druhé, právne oddelenie úradu vlády spustilo konanie voči pani Saviris, lebo zrejme svojimi verejnými stiažovaniami sa porušila zásadu mlčanlivosti, ktorú sama podpísala. A za seba poviem, že bez vyvodenia z odpovednosti to teda vôbec nepôjde. Po tretie, celý projekt prevezmú ľudia z úradu vlády, ktorí majú čistú mysel a zdravý rozum. A jedinou príručkou pri ich práci bude ústava a zákony Slovenskej republiky a žiadne drísty z goobseckých brožúr. Drahí mimovládkari, ak ste si mysleli, že sa zľakneme vašej mediálnej podpory, tak ste sa veľmi prerátali. My sme v tej vašej mediálnej prevahe totižto vyrastali. A vadí nám asi tak ako denné svetlo a čerstvý vzduch. Ale tie vaše spriaznené médiá by už mohli konečne pochopiť, že nám takto len dodávajú ďalšie a ďalšie dôkazy o ich historickej zaujatosti a správnosti nášho postoja k nim. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.